Zdravím vás, dámy a páni, je nedela 27. októbra 2024. No, v tomto videu by som pár slov o výkone štátneho dvorného dozoru e, k ceste na Novákoch na ulici Duklianska, e, ktorý bol realizovaný e, 22. oktobra 2024. Čiže túto žiadosť som dal na mestskom zastupiteľstve, ktoré bolo verejné a tam som to navrhol úsne. Samozrejme predtým aj e-mailom, asi týždeň pred konaním toho zastupiteľstva, to mali všetci poslanci, aj pán primátor, aj prednosta Mestského úradu v Novákoch mali to mailom. Preto som to aj tam nehovoril, lebo mali to mailom, ale tvárili sa, že však ako, že však čo chcem. Pri tom to mali všetci mailoch. No však to je druhá vec. No a samozrejme, že ja som stratil dôveru v tie orgány, mesta Nováky tak sa to poslalo aj na prokuratúru okresnú, aby zastali upozornenie z okresnej prokuratúry. No a toto sa aj vydialo, že zastali to na priame vybavenie. No, čiže na základe toho sa uskutočnil ten výkon štátneho dozoru podľa cestného zákona. No a zatiaľ, čo mám ústne informácie, pretože písomný nejaký zápis som zatiaľ neobdržal, e, asi to teda ešte tvoria, teda snáď príde, príde taký, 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 zápis. No a čo mám informáciu, a bola tam taká nová skutočnosť, že e, bola porucha na prívode vodovodu na tej ulici a tekla tam voda. Čiže momentálne prebieha oprava cesty a je to už, pokiaľ viem, tak asi prebehu dvoch rokov už, už druhýkrát, že tie poruchy tam boli aj v minulom období, No a teraz od okolností, teda videli to aj tie prítomné osoby, že tam, no, niektorí boli, že strieka voda, teda nebol som, či striekala, či vytekala voda. No, takže to je akože, by som povedal, určitá komplikácia pre, aj pre tie vozidla, ktoré majú sa prepravovať do vojenského závodu a z vojenského závodu. Pretože to tam môže zrejme tá porucha nastať akože ani kedy hoci kedy a ja neviem, v, akej, v, akom stave je, či už tá kvalita toho samotného potrubia, alebo čo mám informáciu, že toho podložia pod cestou. A povedal by som, že je dôvodné podozrenie, že to podložie je nevyhovujúce, pretože aj z toho dôvodu, že mám informáciu, že, že tá časť lelovce bola do určitej miery vytvorená aj akoby umelo a bola tam navážaná zemina. A čo mám aj do skúsenosti, čo som osobne aj videl, niektoré praskliny tam v blízkych záhradách, e, rodinných domoch, tak to sú také dosť netradičné praskliny. No a je možné, že to podlože tam v celej tej oblasti proste nejako pracuje. A to, čo sme aj žiadali, aby bolo posúdené a aby bola prekladka cesty a vybudovaná nová kvalitná cesta aj s príslušným napojením podľa príslušných noriem, pres, respektíve podľa technických listov Slovenskej správy ciest, pretože oni majú tzv. technické listy, kde sa rieši aj to napojenie na štátne cesty, aj teda ešte aj iné. No, ten odborný dozor sa však nevykonal, pretože boli tam všetci kompetentní, všetci kompetentní tam boli, či zástupcovia policajného zboru, alebo aj okresom radu v Trinčíne, ale že štátny odborný dozor, to napojenie sa teda, na to napojenie sa nerealizovalo, lebo neviem prečo. Neviem prečo, lebo však, však, máme čas. No, sú názory, že nie je to v poriadku, to napojenie tzv. oblúkov na štátnu cestu, alebo že to je v poriadku. No ja keď som tam bol, tak môj názor je, že to nie je v poriadku a na výjazd kamionov v dĺžke okolo 10 metrov, je, podľa môjho názoru je to nevyhovujúce. Obzvlášť, keď prepravujú výbušné veci. No, kto by to chcel akože možno vidieť, tak by som si dovolil pozvať tých takých expertov, čo sa tomu vyjadrujú, e, povedzme na napojenie štátnej cesty 1 lomeno 9 pri e, obec Nitrica. Lebo tam sa robilo, a to sme riešili od roku 2017, tam sa riešila oprava, či už napojenie na zo štátnej cesty do obce Nitrica, to bola cesta 3. triedy, aj do Koliby-Solec, e, respektíve do Kamenolomu, No, takže ako, tam je taký určitý vzor, e, ako majú vyzerať nejaké, nejaké tie e, seriózne a bezpečné oblúky e, napojenia na štátnu cestu a teda tam je to cesta 3. triedy. No, to napojenie na kamenolom mohlo byť lepšie, to mohlo byť lepšie, pretože len projekt bol teda taký, no tak akože to už som ja potom neriešil. Takže ja nemám za to nejakú ani, ani morálnu zodpovednosť, to už išlo ako mimo mňa, ale teda, že tie oblúky e, sú tam, teda e, obce Nitrica, podľa môjho názoru dobré a také by mali byť aj napojenie na miestnu komunikáciu a pokiaľ je tam preprava e, kamionmi, kamionov a s vybušenými vecami. E, ja si ešte vyžadám teda tie technický list do Slovenskej správy ciest a uvidíme čo ako. No len akože bolo by na čase, keby aj e, možno pán minister obrany, pán Robert Kaliňák a podpredseda vlády prišiel na miesto činu a posúdil teda skutkový stav. No pretože e, bola zaslaná žiadosť aj na ministerstvo dopravy, že aby oni vykonali ten štátny odborný dozor, pretože to je tiež zákonná kompetencia pre ministerstvo dopravy avšak teda bola odmietnutá a s tým, že teda oni nevykonajú tento štátny odborný dozor a e, v podstate, že má to, tak to je pravda, to je v prvom kole, alebo teda, že má to kompetencii mesto Nováky. Avšak z tých rôznych kontaktov telefonických, na ktoré nemám dôkazy, e, a keďže to bolo v takom akomsi utajenom režime, že nebol ani dodržaný zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie, Takže z tých informácií, čo mám, sa to spravilo nejako v tichosti. No a teraz je reálne, je problém, povedzme, s tou cestou. Takže myslím si, že situácia je taká vážna, ja nechcem ani podceňovať, ani preceňovať, ani šíriť poplašnú správu, ale myslím si, že chcelo by to seriózne odborné stanoviska a posúdenie bez nejakého lobistického vplyvu aj politického vplyvu. Takže ja očakávam, že sa bude konať seriózne. No a možno by bolo dobré, aby aj nejaké médiá prišli a urobili tam reportáž na mieste, na mieste tej cesty. Že čo ako a keby sa o to aj zaujímali. Ja som zatiaľ nedával žiadnu informáciu do médií, avšak akože je to na zváženie, že, že malo by byť aj nejaká verejná kontrola. A to, že to chce nieka, nejaká firma, ktorá rieši možno obraty v miliónoch a miliardách a chce ušetriť na vybudovanie novej cesty pár miliónov R, No, tak to je druhá vec. Tak to je druhá vec, ale na Slovensku platí ústava, platia zákony Slovenskej republiky aj určité vyhlášky, normy, predpisy, ktoré by mali dodržiavať všetci. Všetci, ktorí podnikajú na území Slovenskej republiky. Taký je môj názor. No, podrobnosti, možno niekedy inokedy, zatiaľ všetko. Tak fajnú nedelu, majte sa, držte sa.